Vítajte na kanáli Frogtech Tips. Dnes po dlhom čase vám idem pridať jedno video. Prečo? No lebo musím aj tento slovenský kanál trošku aktualizovať. Ako viete, môj hlavný kanál je anglicky, môžete pozrieť. Ale to je úplne mimo. Dôvod, prečo som tu a prečo som sa rozhodol spraviť nové video pre slovenský kanál, je recenzia na Pirátsky ostrov, ktorý otvorili v Bratislave. Bol som tam, áno, bol som tam. A čo si o tom myslím, vám poviem v tomto videu. Takže zostaňte tu a pozerajte na to. Takže, Pirátsky ostrov bol otvorený iba nedávno a ako všetci viete, reklamy vyskakovali už, myslím, že od decembra. Mňa to veľmi zaujalo, moje deti sa tešili, všetko vyzeralo super. Dokonca som si predstavoval, že tá rozloha 600 m2, neviem prečo, je o niečo väčšia, ako som mal v hlave. Ale v skutočnosti nie je to až také veľké, ako to znie. Aj keď je to pravdepodobne, ako tvrdia, najväčší tematický park a hlavne tematická hra na Slovensku. No ale teraz poďme k veci. Ako to tam vyzerá, čo ma sklamalo a čo vám odporúčam. Takže poďme postupne. V prvom rade cena vstupenky pre dospelých je neadekvátna. Podľa môjho názoru absolútne nevhodná. Myslím, že by to malo byť opačne. Keď už cena vstupenky pre dieťa vyššia, pre dospelého nižšia. Dôvod? Dospelý sa tam podľa môjho názoru celkom nudí. A nie, že nudí, síce pomáha tým svojim deťom, ale je to proste skôr pre deti. A hlavne šikovné deti a ten rodič tam slúži len ako taký doprovod, ktorý im pomôže vylúštiť nejaké tie záhady, ktoré deti ešte nevedia spočítať, alebo nejaké príklady a podobne. No, je to tam zaujímavé, no poviem vám, ako to teda funguje. Nakoniec nezabudnite, dám vám jeden tip, ktorý odporúčam, ako kúpiť vstupenky a budete na tom o niečo lepšie. V konečnom dôsledku stále je to fajn, hej, je to pre deti, ale za tých 65 €, čo som tam nechal, nemyslím si, že to sa to stálo. Ale fajn, deti sa zabavili a robíme to pre deti, nie? Tak OK, fajn, možno tú cenu upravia, možno upravia iné, ale poďme na to teda, ako to vyzerá. Dojdete tam, ja som mal vstupenku VIP, samozrejme môžete si kúpiť bez VIP. Rozdiel je v tom, že na konci si môžete spraviť teda ešte fotku a prezliekate sa do tých pirátskych oblečkov, to je fajn, áno, všetko super. Bol som prezlečený, môžete sa pozrieť, takto to tam vyzeralo. Áno, nie je to zle, ako fakt, ako tá tematika je tam super, všetko vyzerá super. Cítite sa tam zaujímavo, to musím podotknúť. No, takže došiel som tam, lístok som mal na 15-15, boli sme 4, 2 dospelí, 2 deti. Podotýkam, jedno dieťa nebolo moje, bola to moje dcery kamarátka, ktorú sme so sebou zobrali. Nech si to tam s nami užije. Fajn, super, dobre, prišli sme tam asi tak pol hodinu pred tým, než sme mohli ísť donútra. No, dovolili nám prezlieť sa skôr, pípli vstupenky, dali nám taký boxík, ktorý musíme odomknúť na 4-miestny kód, k tomu nám dali také indície, čo máme hľadať. Nejak extra to veľmi nevysvetlili, ale hovorím si, že dobre, však uvidíme vo vnútri. Dali nám taký dukát, za ktorý si môžeme kúpiť v podstate nejakú tú odpoveď pre nejakú tú otázku, keby sme nevedeli, alebo radu od pirátov na ostrove. No a plus sme dostali ešte nejaké tie pokyny, UV lampu, pretože je tam veľa vecí sa rieši s UV lampou, za nejaké tie zabudnuté veci, ale tak proste sú tam napísané čísla alebo nejaké popisy, ktoré vidíte len pod UV lampou. Dobre, fajn, všetko fajn. Musím podotknúť, pustili nás skôr o cca 15 minút donútra. Došli sme donútra a pýtam sa ešte vonku, ako zistím, že mám ísť von, alebo ako je ukončená hra. Nebojte sa, zistíte vo vnútri. Vo vnútri som nič nezistil, zistil som vo vnútri to, že tam do kolečka beha video s pirátom, asi nejaké 4 alebo 5 ich tam je, ktoré tam do kolečka behajú. A vlastne tieto videá slúžia na nejaké indície, môžete v nich počuť, aká je pirátová obľúbená hudba, koľko má námorníkov alebo podobne. Všetko fajn, prostredie fajn, dokonca vo vnútri aj kaviareň, nikto si tam nič nedal, nevidel som žiadnych ľudí, že by si niečo objednali, ale je tam možnosť, môžete si dať vo vnútri kávičku. Dovnútra idete na cca hodinu 45 minút. No ale čo ma naštvalo?
Naštvalo ma to, že došiel som donútra a v priebehu cca 20, ak nepreháňam do dobre, 25 minút sme splnili celú úlohu. To znamená, že mali sme všetko hotové. Otvorili sme zámok, vo vnútri bola kartička, výhru, poklad si nájdete na recepcii. Fajn, hovorím, že dobre, no a čo teraz? Máme ešte stále hodinu 20 vo vnútri, hovorím, decka, hrajte sa. Tak sme tam ostali, no po chvíle sme zistili, že sú tam ešte nejaké bonusové úlohy, ktoré nám poradil Pirát. Tie odpovede si môžete kupovať za také dukáty, alebo 10 zlatých mincí, alebo 10 kryštálov, ktoré tam nájdete. Ich tam strašne veľa, nemusíte to meniť, aj tie dukáty tam nájdete, nemusíte fakt nič meniť, nič zbierať, nájdete dukát a ten vám pomôže nájsť nejakú tú odpoveď. Takže toto tam všetko je to fakt pekné, je tam hudba, tam hrá, svetla tam blikajú, ako je to tematické, ako je to fajn, hej. No ale čo som chcel podotknúť, veľa ľudí, keď splnilo ten hlavný úkol, po pol hodine sa to vyprázdnilo. Tam bolo o polovicu ľudí menej, proste odišli odtiaľ. A oni ani nevedeli, že sú nejaké bonusové úlohy, takže pozor na to, sú tam bonusové úlohy, treba sa na ne spýtať. No ale ajte, tam je ich síce 10, nikto nekontroluje, či to spravíte správne alebo nie. Vidia, že ste to dostali, máte. Na konci dostanete tá cena za bonusové úlohy, fajn, farbičky. OK, cerusky, fajn, aspoň niečo. Lepšie ako nič, čo poviem. No a za splnenú úlohu si na konci môžete vybrať truhlu. No a tá truhla je len jedna. A nezáleží na to, že ste boli 4 a mali ste 4 vstupenky. To nikoho netrápi, truhlu máte jednu, lebo ste tým a našli ste jeden poklad. Takže čo je ten môj tip pre vás, ak tam pôjdete a plánujete s deťmi, kúpte si radšej lístky separátne. Dieťa pod 13 rokov tam nemôže ísť samé, takže ak má vaše dieťa menej ako 13, musíte tam ísť s ním. A keď chcete ísť viacerí, odporúčam kúpiť lístok rodič-dieťa. A výhoda je v tom, že dostanete dvakrát potom tie úlohy a na konci dostanete jednoducho 2 darčeky, ktoré si môžete vybrať. V darčeku nebolo nič extra zaujímavé, ale aspoň trošku to tie deti zabavilo. My sme tam mali taký zvonček a nafúkovací meč. Plus loptičku na skakanie a ešte jedna nejaká prkotina tam bola. Proste 4 maličké veci. Nič v hodnote nejaké extra, možno v hodnote nejakých 10 eur. Možno 20, nech nepreháňam. Takže ak by ste chceli ísť, ja odporúčam kúpiť si radšej viacej lístkov, vždy rodič-dieťa. A keď je dieťa staršie, tak možno aj samostatne. A vždycky tam dojsť a na začiatku si pýtať samostatne, aby ste dostali vyslovene, aby ste dostali, nepovedzte, že ste spolu, proste, alebo môžete povedať, že to je jedno, máte kúpené lístky samostatne a chcete 4 hadanky a nie jednu ako rodina. Lebo na konci tá kamarátka, keby sme jej niečo nedali z toho, tak ostane bez darčeku. V podstate ten darček nie je podstatný, ide o zážitok. To je úplne na prvom mieste a ten zážitok je tam fakt, že dobrý. To pre deti zaujímavé, môžem odporučiť, ale ako vravím, skúste to spraviť takto, možno vás to viacej zaujíma. A inak je to fajn, no. Nie je to best of, treba to doladiť. Bol som tam asi 1,5 hodiny. A ešte jedna vec, nikdy nevychádzajte z ostrova, lebo už vás naspäť nepustia. To znamená, že keď pôjdete na záchod, už vás donútra naspäť nepustia, čo je tiež trošku blbosť, však mám zaplatený lístok 1,5 hodiny, tak môžem ísť von a naspäť, nie? Čo keď sa mi dieťa pociká alebo niečo, to ako vážne? Nepustíte ich naspäť? Počul som, že nepustia. Majú to tam napísané? No nepustia. No tak čo už. Takže asi takto. Každopádne je to v Bratislave Športmall a je to fajn, no každopádne sa opakujem, že každopádne pre deti je to fajn. A nezabudnite kliknúť like a subscribe a keď tam pôjdete po poschode vyššie máte výstavu Titanic, tá je tiež fajn. Takže sa majte, nezabudnite kliknúť like a subscribe. Ak vás ešte niečo zaujíma, kľudne sa pýtajte. Tak sa majte, čaute.